V ušiach Afterparty, toto je Európa 2, mali sme 11 hodín a po tej 11. Hoodie Ellen Baker, Matt Rihanna, Michael Jackson, Justin Timberlake, ale aj Route 94 a Barry White vo flashbacku. Ostaňte s nami. Maximum tvojej muziky. Kobra 2. Dopravný servis Európy 2. Milí vodiči, následky dopravnej nehody naďalej odstraňujú za Trenčínom v smere do Nového Mesta nad Váhom, pod diaľničným mostom, premávku v úseku naďalej riadi polícia. Dodržiavať maximálku sa oplatí na D1 pred Sencom v smere z Trnavy, na výjazde z Nových Zámkov v smere do Komiatíc, na R1 za Žiarom nad Hronom v smere do Novej Bane, v Hladovke v smere z Poľskej republiky, na výjazde do Nižnej Šebastovej, na Vranovskej v smere z Kapušian a aj na výjazde zo Smilna v smere do Nižnej Polianky. Ja vám prajem šťastnú cestu z Európou 2. Dopravné informácie pre tým Kobra 2 Európy 2 prináša Stella Centrum. Ak viete viac, volajte na čísla hviezdička 75 alebo 0904 75 75 75. Afterparty. I got soul and I won't quit. And your dad don't like it when I talk my shit. Cause I'm all about it, baby. I'm all about it, baby. Staying up late just to pass the time. And your pants don't like it when you out getting high. But I'm all about it, baby. I'm all about it, baby. I'm not a rapper, just a singer with a game plan. I play guitar, no need to worry about my Drake.